Zdravíme všetky hamburgové deti. Veľké prekvapenie, sme tu zase fyzicky spolu. Môžeme sa dotýkať, môžeme sa seba pozerať. Takže bude to diel plný zaujímavostí. Ale momentálna atmosféra spoločnosti nenahráva žiadnym takýmto ťahom, takže ja sa od Roba trošku odsuniem. Žiadne prstíky. A radšej ideme na našu tému, ktorá je tak trošku pokračovaním jedného dielu, ktorý sme mali asi 3 relácie dozadu, kedy sme hovorili o tom, ako internet pomáha zvládať koronakrízu. Bolo to skôr také teoretické. Také všeobecnejšie. Hej, že ako sa tam šíria myšlienky, ako rýchlo získať feedbacky na to, či ideme dobrým smerom, zlým smerom. A teraz sa trošku porozprávame viac o tom, ako reaguje biznis versus alebo ľudia a ako reaguje štát cez koronakrízu. Pozrieme sa konkrétnejšie na nejaké odvetvie alebo časti ekonomiky, lebo už máme prvé dáta, už máme prvé príklady toho, ako vlastne internet a rôzne aplikácie umožnili ľuďom, ktorí by za jedné okolnosti boli nejak odrezaní od sveta alebo by si nemohli nájsť žiadny spôsob, ako si privyrobiť, vyriešiť tieto problémy, a títo ľudia si naozaj pomáhali. A dneska už máme aj akoby dostatok dát na to, aby sme to potvrdili aj nejakými štatistikami. Sme svedkami toho, ako mnoho firiem počas koronakrízy má veľké problémy, rozpadli sa im value chains, rozpadli sa im logistické reťaze a miestami tu vyzerá, že proste ten trh si nevie poradiť. Ale je to len preto, lebo my pozeráme na tie firmy tak, ako boli, že na tých výrobcov a na tej leteckej spoločnosti, na tie ich staré business modely. Ale to, čo trh robí, je, že v tom novom prostredí, ktoré vzniklo vďaka pandémii, vyrastajú zo zeme úplne okľuky okolo toho starého spôsobu, ako sa robili veci. A veľa, veľa toho súvisí s internetom a s vecami, ktoré sme tu viackrát spomínali a o ktorých Robo hovorí o svojej už dnes už legendárnej a dokonca už aj česky vydanej knihe Pokrok bez povolenia. Nedonesol ukázať. Ale ako hovoríš, ono to ale nie je to, že iba sa zrušili nejaké reťaze a že teraz problém je s výrobou, ale reálne jednoducho, keď tu bol ten pík korony a jednoducho bol lockdown a proste ľudia nemohli vychádzať von alebo mali zakázané, ja neviem, púšťať ľudí do reštaurácií alebo alebo nejaké veľké množstvo ľudí do obchodov, tak reálne akože tam nebol problém s tým, že sa niečo rozpadlo, ale bolo to jednoducho zakázané. Hej? A teraz akože bola otázka, čo s tým robiť. A my sme o tom rozprávali, že ten internet pomáha keby trošku riešiť tieto problémy a dnes to už aj vidíme, že napríklad veľa malých obchodíkov v mestách alebo na dedinách jednoducho nebolo pripravených na to, že budú musieť prejsť na internet a že jednoducho tu príde nejaká pandémia. A napriek tomu, že my furt rozprávame o internete, tak internet stále tvorí pomerne akoby malú časť celého toho retailu a celého toho malého obchodu a celkovej tej aktivity, ktorá sa odohráva v ekonomike. A preto veľa ľudí akoby neinvestovalo do vlastného e-shopu, neinvestovalo do toho, aby malo nejaký, ja neviem, nejakú donášku alebo nejaký systém objednávok a podobne. A jednoducho títo ľudia boli najviac zasiahnutí koronakrízou. A tu práve prišiel na pomoc napríklad Facebook, ktorý pred pár týždňami spustil takú aplikáciu, sa to volá, že Facebook Shop. Možno, že ste poznali aplikáciu, ktorá sa volá Marketplace, kde ste mohli predať nejaký svoj starý telefón. Ale práve aplikácia Facebook Shop umožnila ľuďom akoby si veľmi jednoducho a rýchlo vytvoriť e-shop. Hej? Niečo, čo predtým podnikatelia potrebovali možno nejaký dlhší čas, alebo nejaké IT schopnosti, alebo kúpiť si nejaký e-shop na internete od niekoho a potrebuje na to peniaze. Tak vďaka Facebooku stačilo pár klikov a jednoducho celý ten ekosystém toho e-shopu jednoducho je na Facebooku, kde si zákazníci môžu naklikať, čo potrebujú a môžu využiť nejaký samostatný platobný systém. Hej. A vďaka tomuto, ja hovorím, že to keby je to taká demokratizácia e-shopov, že teraz naozaj už e-shop si môže založiť každá nejaká malá prevádzka, tuto možno, že v Bratislave, ktorá predáva, ja neviem, nejakú drogeriu alebo predáva nejaké suveníry a podobne. Hej. Že niečo, čo akože v minulosti bolo ťažké, dneska vďaka internetu je to pomerne ľahké. Čiže jedna z tých reakcií trhu je, že veľmi rýchlo ponúkol ľahko škálovateľné, ľahko implementovateľné riešenie, kde aj takéto malé obchodíky sa vedia bleskovo zapojiť bez toho, aby investovali tisíce do vlastného e-shopu. Že jednoducho Facebook nahradil výklady, hej? Že predtým boli proste výklady, tak ľudia fyzicky chodili, sa pozerali, ale výklady boli
pandémiou zrušené, tak jednoducho ľudia mohli prejsť na, na internet, na Facebook. To, druhý taký príklad, že mnoho reštaurácií alebo obchodov jednoducho tiež v pandémii stratili zákazníkov, stratili možnosť toho, aby predávali priamo tým ľuďom. A zase tu sa objavili iné platformy, zdieľané ekonomiky, ktoré veľmi rýchlo nahradili nákupné košiky, hej? Že odrazu ľudia mohli nakúpiť alebo si objednať z reštaurácií jednoducho pár klikmi cez, cez mobilnú aplikáciu. A dnes, ako som hovoril, už sú prvé dáta a v Spojených štátoch je taká obľúbená aplikácia, sa volá Instacart, ktorá umožňuje ľuďom nakúpiť si v obchode. Hej? Že proste potrebujete ísť na nejaký nákup, a to sa netýka iba potravín, ale prakticky všetko, čo nájdete v obchode. A táto aplikácia vám umožní, že si tam proste naklikáte a nejaký človek dostane tento dopyt, on príde do obchodu, všetko to povyberá z regálov a donesie vám to pred dvere. A táto aplikácia mala pred koronakrízou okolo 200 000 tzv. Shoppers, teda takých ľudí, čo nakupujú. A v prvých týždňoch toho lockdownu v Amerike vzrástol počet týchto shoppers na 500 000, teda viac ako 300 000. A teraz hovoria o tom, že idú naberať ďalších 200 000 zamestnancov alebo týchto pracovníkov z dielanej ekonomiky. A to je akože taká pekná ukážka toho, že na jednej strane tí ľudia, ktorí by museli ísť do toho obchodu a povedzme riskovať nejaké nakazenie alebo riskovať svoje zdravie, tak mohli ostať sedieť doma a iba si otvorili dvere a tam si našli ten nákup. A na druhej strane sú tu 100 tisíce ľudí, ktorí povedzme, že prišli o prácu alebo jednoducho predtým vozili ľudí cez Uber a tam ten dopyt poklesol pomerne rapidne a títo ľudia si mohli začať rýchlo privyrábať. A ono to nie je iba také privyrobenie, ono, ako hovorím, už sú prvé dáta a títo ľudia naozaj v priemere zarábajú okolo 25 dolárov na hodinu a sú týždne, keď zarábali aj okolo 40 eur, pardon, dolárov na hodinu. Teda naozaj tam sa dá pomerne pekne aj z toho nejak si našetriť, povedzme, do tých ťažších časov. Ja budem taký tvoj sumarizátor, takže to zase zosumarizujem. Že napríklad pri tej gig ekonomii často zaznievali také výhrady, že tí ľudia, to nestabilné prostredie a nemajú tam tú sociálnu ochranu, ale práve napríklad v tejto kríze sa ukázalo, že ak existujú nejaké tie štruktúry tej tzv. Gig ekonomii, napríklad v podobe Uberu, Boltu a podobne, tak oni sú strašne flexibilné a veľmi rýchlo vedia zareagovať na takúto krízovú situáciu a vedia tým ľuďom ponúknuť nejaké iné riešenie, ktoré pomôže aj tým vodičom, ale pomôže napríklad aj tým reštauráciám alebo tým obchodom. Že krajina, ktorá zakázala Uber, tak vôbec túto štruktúru nemala a vlastne v kríze na tom bola horšie, pretože nemala tie tisíce a tisíce ľudí, ktorí zrazu prepnutím jednej funkcie v aplikácii začali rozvážať potraviny, začali chodiť na nákupy, udržali si prácu a zároveň ešte pomohli ďalším podnikateľom. Alebo krajina, ktorá sa na to pozerala, že Uber to je taxislužba a zregulujeme to ako taxislužbu a nič iné sa tam nebude robiť. Hej, že vlastne spravili z toho obyčajné taxíky, ktoré... A ešte povedzme, že majú nejakú ďalšiu reguláciu, ktorá neumožňuje reštauráciám rozvoz potravín a potrebujú nejaké pečiatky. Práve vďaka tejto flexibilite ekonomika vie lepšie reagovať na, na takéto krízy a tu je práve to, čo, na čo my vždy upozorňujeme, že keď máte nejaké striktné regulácie, ktoré zabetonujú ten existujúci stav, lebo regulácie robia to, že betonujú stav, aký je, tak potom tá ekonomika sa v takomto náhlom šoku nevie prispôsobiť. Ale nemusíme hovoriť len o tých Uberoch a Boltoch a podobne. Kopec ďalších zaujímavých ťahov, ktoré trh spravil na to, aby nejakým spôsobom sa dokázal vysporiadať s koronakrízou. Niektoré teda tie prevádzky nevedia dodávať jedlo, niektoré nevedia predávať cez e-shop. Typicky sú to krčmy, kde ako čapované pivo sa dosť blbo veze autom. Tu napríklad v Čechách vznikla iniciatíva Zachraňme hospodu, kde vy ste si mohli vo svojej obľúbenej zavretej krčme zakúpiť voucher, čím ste im poskytli nejaký cashflow na tú dobu, keď boli zavretí a s tým voucherom ste potom vlastne teraz po otvorení tých krčiem mohli prísť a kúpiť si za to pivo a vyzberali takto asi 10 miliónov korún, zapojilo sa asi 2000 krčiem. Samozrejme niekto môže povedať, že to je príliš málo, že to je, ja neviem, 150 eur na krčmu, takže to im žiadnym spôsobom nepomôže, ale to je podľa mňa nepochopenie toho, že my sa nebavíme o tom, že prišla kríza a zrazu z ničoho tu vyrastie mnohomiliardová schéma, ktorá zachráni všetky krčmy. Je to o tom, že na tom spálenisku okamžite začali vyrastať takéto malé zelené rastlinky, a ktoré v ďalšej kríze už to nebude 10 miliónov, už to bude 100 miliónov a už to nebude jedna iniciatíva, bude ich 8. A čím viac ľudia sú smerovaní takýmto spôsobom pomáhať tej ekonomike, ako napríklad vidíme v Spojených štátoch alebo anglosaských štátoch, kde je väčšia propenzita robiť niečo takéto, tak o to bude tá ekonomika
robustnejšie. Propenzita, to si zabil. To ma napadlo zabehu, to ma napadlo zabehu. A myslím, že je to správne slovo. To si to zabil, to neviem posúdiť, to nejaký... Propenzity. To nejaký člen ústavu Ludovita Štúra, tak ten ťa hneď opraví. Ale ja som chcel povedať, že hej, takéto niečo vidíme práve v zahraničí, že na crowdfundingových platformách narastli takéto kampanie, ktoré sa snažia pomôcť lokálnemu biznisu. A naozaj, aj na tých dátach to vidno, že existuje taká platforma, sa to volá GoFundMe. A tam počet peňazí, ktoré sa vyzbierali, vzrastol nejakých 230% počas tejto koronakrízy. Teda naozaj nie len, že akoby vznikajú vo veľkom tieto iniciatívy a kampane, ale aj ľudia sa ich snažia podporovať. A na druhej strane treba priznať, že nie na všetkých sa dostane, že je aj pomerne veľká časť kampaní, ktoré jednoducho nenaplnia svoj cieľ a nevyzbierajú tie peniaze. A tam to zase samozrejme záleží na tom, že ako kto sa na to pripraví, kto ako spraví kampaň, kto aký má nejaký taký cieľ a kto má nejakých svojich fanúšikov, že je to naozaj podnik, ktorý si vytvoril v tom susedstve nejakú dobrú reputáciu a tí ľudia sú ochotní mu pomôcť, aby prežil. A pekný príklad je napríklad v Japonsku, kde tiež takéto kampane spúšťajú, ale tam na to išli tak trošku viacej kolektívne a tam sa začali tie podniky akéby tak zgrupovať do takých celých susedstiev, že povedzme sa spojilo nejak 10-20 podnikov, vytvorili jednu kampaň, aby bola taká väčšia, aby mala väčšiu sílu a oni akéby spolu žiadajú tých ľudí alebo zákazníkov, aby im pomohli. Hej? Že teda aj viacej takých prístupov, že ako k tomu postupovať. Tam je podľa mňa ešte zaujímavá poznámka, že my veľa hovoríme o crowdfundingu, ako keby to bol svätý grál. Ale samozrejme aj v rámci crowdfundingu koronakríza spôsobila nejaké problémy. Vidíme to napríklad, že nastal väčší posun smerom od takých tých biznisových projektov, typicky pre Kickstarter, že idem vyrábať držiak na telefón alebo ja neviem, kartovú hru alebo nejakú vec, tak zbieram peniaze. Oni tiež mali problémy, lebo tiež ako dodávky nejakých vecí sa im pokazili a tak ďalej, ľudia nechceli až tak míňať, ale zase je tam väčší posun smerom k tým, jak by som to nazval, sociálnym alebo spoločenským darcovským aktivitám, kde vy nekupujete si nejaké svetielko LEDkové, ale proste pomáhate napríklad nejakej organizácii alebo svojej ulici alebo nejakému podniku. Ešte jeden typ crowdfundingu, ktorý tak trošku utrpel, je taký investičný crowdfunding. To sme videli aj na takom najväčšom investičnom crowdfundingu, ktorý sa volá finančná burza, kde jednoducho tie indexy sa pomerne rýchlo prepadli, ale zase na druhú stranu pomerne rýchlo vzrastli. O to by vedel povedať možno, že niečo viacej kolega Juraj Karpiš, že prečo, ako to funguje. A myslím, že či sme... stačí čítať jeho statusy a budete vedieť správne odpovede. A druhý typ crowdfundingu, ktorý ešte tak trošku utrpel, je tzv. Lending crowdfunding, kde keby ľudia požičávajú nejakým iným ľuďom alebo podnikom na to, aby si niečo kúpili alebo do niečoho investovali. Takže hej, nie každý typ crowdfundingu išiel hore, ale práve ten darcovský, kde ľudia pomáhajú ľuďom, ktorí to potrebujú, narastol pomerne rýchlo. A nepoznám presné čísla, ale sú články, ktoré píšu napríklad o tom, že v Taliansku, kde tá koronakríza prepukla medzi prvými a kde boli tie dopady najväčšie, najviac negatívne, tak tam práve tie články hovoria o tom, že sú stovky kampaní, ktoré sa vyzbierali niekde okolo 10 tisíc, 20 tisíc v priemere na jednu kampaň. Teda zdá sa, že to pomerne veľké čísla a oni tam práve ľudia pomáhali rôznym nemocniciam, rôznym, ja neviem, domovom dôchodcov a takýmto akéby inštitúciám, ktoré boli najviac zasiahnuté. A to hovoríme o priemere, ale tam sú kampane napríklad pre jednu nemocnicu v Miláne. Počas tých najhorších momentov sa spustila taká kampaň na zvýšenie počtu posteli na intenzívnej starostlivosti, asi na trojnásobok alebo niečo, taký bol cieľ, že oni vyzbierali niekoľko miliónov eur, cez ktorými to financovali. Čiže naozaj v tých ťažkých chvíľach veľmi rýchlo tieto nástroje dokážu vyzbierať rádovo aj milióny eur. Napriek tomu teda, že v Európe je to novinka alebo dlho sme tu niečo takéto nemali, ľudia boli zvyknutí spoliehať sa na ten štát, ale teraz keď videli, že treba okamžite reagovať, tak z ničoho dokázali takýmto spôsobom vyštartovať. Ale ešte jedna, ja neviem, či to vôbec nazvať crowdfundingom, ale jedna forma podpory, ktorá často sa spomína v súvislosti s umelcami, o ktorých je počuť, ktorým padli dotácie, nemôžu robiť žiadne predstavenia, teda celkovo majú ťažké časy. A to je po slovensky istá forma online mecenárstva. Poznáte asi napríklad platformu Patreon, ktorá nefunguje tak, že máte nejaký jeden projekt, potrebujem 50 tisíc eur, aby som spravil toto a postupne sa zbiera, ale je to o tom, že tomu svojmu cieľovému subjektu posielate každomesačne euro, 5 euro, 7 euro, máte tam na výber rôzne týry. A toto je vhodné práve na nejakú takú
systematickú podporu ľudí, ktorí nerobia jeden projekt, ale ktorí ako keby dlhodobo generujú nejakú činnosť. A tam tiež je možné vidieť, že ty si mal, myslím, to číslo toho nárastu. Ono, v tých prvých týždňoch to narastlo okolo 30 tisíc tvorcov začalo využívať tento Patreon navyše oproti tým, myslím, 120 tisícom, čo tam boli predtým. Teda aj v tejto oblasti bolo vidno, že aj umelci a tvorcovia prešli z offline sveta do online sveta a hľadali spôsoby, ako si nejak zlepšiť svoju finančnú situáciu. A podľa mňa je to veľmi zaujímavý vývoj z toho dôvodu, že ako typicky v minulosti umelci buď boli chudobní a jedli pse konzervy, poznáme veľa týchto príhod, alebo keď sa im trošku zadarilo alebo dokázali presvedčiť niekoho, tak získali svojho mecenáša, čo bol obvykle nejaký bohatý človek, bohatá rodina, ktorý im platil za to, že oni malovali alebo skladali básne alebo robili divadelné hry, nakoniec aj Shakespeare mal svojich významných mecenášov. V tom našom novodobej histórii sa na to často pozeral s tým dešpektom, že ten umelec potom sa tak stáva závislý od tých komerčných záujmov a toho jedného človeka a musí ako mu ísť na ruku, aby ho ten neodkopol niekam do haja. A teda, že štát by mal podporovať tých umelcov, aby oni mohli byť nezávislejší a tvoriť. Takže podľa mňa to dospelo k tomu, že teraz sú umelci závislí na dotáciách a vyplňaní formulárov a splňaniu podmienok nejakých grantov a žobronenie o peniaze u úradníkov. A práve toto online mecenárstvo umožňuje to, že ten umelec nemusí byť závislý na jednom, dvoch bohatých mecenášoch, ktorí by mohli ich nejakým spôsobom ovplyvňovať, a zároveň nemusia sa spoliehať proste na nejaké granty, dotácie, ale im stačí získať nejakú kritickú masu, pár stoviek možno ľudí, ktorých zase budú podporovať pre nich zanedbateľnou sumou pár eur mesačne, ale pre toho daného umelca to v podstate môže zabezpečiť pohodlné živobytie. A zase vidíme v zahraničí viac takýchto prípadov. U nás to funguje skôr cez nejaký ten podcasting a podobne, zatiaľ nepoznám nejaký prípad umelca slovenského, ale ja si myslím, že to je len otázka času. Ale na druhú stranu sa treba akože priznať, že pravdepodobne nie všetci umelci, ktorí dnes fungujú na Slovensku, si dokážu nájsť tú kritickú masu ľudí, ktorí začnú podporovať a môžeme jednoducho zrušiť dotácie do umenia a títo ľudia, všetci tí ľudia, ktorí robia to umenie, budú môcť pokračovať v tej svojej práci. Takže treba si asi nájsť čistého vína, že možno nie každý, kto chce robiť umenie, možno že nie každý, kto vyštudoval vysokú školu umenia a má na to nejaký diplom, že môže robiť umenie, aj v skutočnosti sa tým dokáže akoby uživiť. Hej? Že my sme si tak zvykli, že jednoducho, keď človek takéto niečo chce robiť, tak mal by prísť štát a začať mu túto jeho vášeň financovať. Ale treba sa pozrieť na tú druhú stránku, že toto niečo stojí a práve v tejto koronakríze tých peňazí asi nebude dosť. A je tu aj taká druhá otázka, že aj keď nebola tá koronakríza, tak prečo by mal, ja neviem, nejaký Jaro z Kysuckého Lieskovca platiť každý rok 100 eur na to, aby tuto v Bratislave niekto mohol ísť do Slovenského národného divadla v nedeľu večer sa pozrieť na nejaké predstavenie. Hej? Že je tam taká tá otázka toho, že či tá kultúra má byť financovaná takýmto spôsobom, že akéby všetci sa skladajú na pár tých osvietených, ktorí vidia nejakú hodnotu v vysokej kultúre a nepozerajú večer reality show, ale idú radšej do Slovenského národného divadla. Takže ja iba hovorím, že ten internet môže pomôcť časti, ale asi nezabezpečí to, že každý, kto chce a každý, kto má pocit, že je umelec, tak môže sa živiť umením. Ale otázka, či by mal taký človek sa živiť umením. Samozrejme, ak je pre niekoho ideál umení, že z toho bude odstranený trh a každý umelec proste bude mať zabezpečený nejaký garantovaný príjem, tak samozrejme Patreon to neodstráni, on dokáže len to, že ponúka tým umelcom ako keby nové kanály, ako osloviť ľudí. Ale napríklad to, čo ty si hovoril o tom, že Jožo Feroz z Horného Lieskovca musí platiť Bratislavčanom operu, tam býva taký protiargument, že no ale vlastne to je dôležité pre ten národ, aby sa kultúrne nejak poznášal a potom tie deti toho Joža Fera možno nakoniec budú kultúrne vyspelejšie, lebo tu máme v Bratislave tú operu, oni sa tam raz dostanú, bude to super. Ale tu zase my môžeme namietať, že je otázne, ako efektívne niečo takéto, koľko tých, my stále hovoríme o Kysučanoch, aké by boli úplne negramotní, tak proste koľko tých jednoduchých ľudí, ktorí môžu byť aj v Bratislave, lebo ani väčšina Bratislavčanov nechodí do opery a naopak Kysučania môžu si sem tam zájsť do opery, tak mnoho tých jednoduchých ľudí možno nepodvihne to, že tu majú tú budovu opery, na ktorú sa skladajú a tých umelcov, ktorých neznášajú, ale napríklad práve to, že možno na tom internete si nájdú repera, ktorý si zrazu začal hrať so symfonickým orchestrom a zbiera si na to peniaze cez Patreon, tak takýmto spôsobom, takými malými kročikmi možno dokáže sa tá
kultúrna úroveň národa, aj keď to je to trošku neuchopiteľné, poznes viac ako nejakým nutením, výberom peňazí na nejaké inštitúcie. Takže kultúra potrebuje viacej rytmusov a viacej repu. Keď si hovoril o tom Patreone, mňa napadla ešte jedna platforma, ktorá sa volá Cent. Ona ešte začína a je zaujímavá tým, že ona sa rozhodla vytvoriť ako keby nejakú sociálnu sieť, niečo ako Facebook, kde môžu pridávať umelci svoje diela. A ľudia, ktorým sa to páči, to môžu lajkovať, ale ten lajk není zadarmo, ale stojí práve ten jeden cent. A tá myšlienka za tým je taká, že jednoducho, áno, ten cent je málo a toho človeka, ktorý prispieva, to akoby nepáli, proste prispieje. Ale na druhej strane, ak sa to jeho dielo stane virálne a stane sa akoby veľmi populárne, tak môže zarobiť pomerne peknú čiastku. Hej. Takže toto je tá prvá myšlienka, ktorá nie je až taká inovatívna, takýchto nápadov už bolo v minulosti viacej a zatiaľ sa žiadny nepresadil, tak uvidíme, či sa to podarí tomuto centu. A druhá taká novinka alebo nová myšlienka, ktorú ten cent prináša, je, že umožňuje niečo podobné ako Patreon, že človek sa môže stať nejakým pravidelným prispievateľom nejakého nového umelca, ale nezískava len dobrý pocit, že mu pomáha, ale získa keby nejaký podielový list na tomto umelcovi. A keď tento umelec získa veľké množstvo podporovateľov, tak ten prvý, ktorý bol, tak ten má právo na nejaký podiel z tých ostatných príspevkov. Teda je to tak trošku taká pyramidová hra, že ten, kto keby prvý odhalí toho dobrého, kvalitného umelca, ktorého čaká parádna kariéra, tak ten na tom ešte zarobí. A to vytvára takú dobrú motiváciu, že jednoducho človek má motiváciu hľadať tých dobrých umelcov, ktorí ešte začínajú, a tí začínajúci umelci, ktorí majú častokrát problém v začiatku kariéry si nájsť peniaze, tak oni takto môžu nájsť tých prvých mecenášov z ľudu. Je to vlastne podobné, ako sme sa bavili v minulosti aj o vzdelaní, že existujú také projekty, kde ty vlastne investuješ do školného nejakého nájdeného študenta a potom máš nejaký podiel z jeho budúcich zárobkov. A na rozdiel od pyramidovej hry, podľa mňa je to dôležité povedať, je to, že v pyramidovej hre ty nemáš žiaden iný výnos, akurát výnos od tých ďalších obetí, ktoré si nájdeš, kdežto tu vždy máš výnos tej práce toho umelca. Čiže nie je to pyramidová hra s nulovým súčtom, ale je to pyramidová hra, na ktorej môže každý byť v zisku minimálne tým, že má efekt od toho umelca. Tak neviem, tak s umelcom sme odporúčili, nech zbierajú centy na cente a vám ostatným odporúčime, samozrejme, aby ste nás sledovali ďalej, aby ste lajkovali, šerovali. Posielali centy. Posielali, ešte nesme na žiadnom Patreone ani nikde, ale keď vás bude dosť, tak sa tam určite dáme a kúpime si potom nejaké reťazky, hodinky a prstene. Ajte sa.